Ahojte, mám tu video na operácie s mocninami a konkrétne je to ščítanie a odčítanie mocnín. Ščítať a odčítať mocniny môžem len vtedy, ak majú rovnaký základ a rovnakú mocninu, čiže exponent. Pozrime sa na príklad. Takže mám tu príklad, kedy treba tento ako keby výraz s mocninami zjednodušiť. Takže mám tu, tento prvý člen je mocnina, kde základ je x a mocnina je druhá, čiže dvojka je exponent. Tu je základom x, čiže majú rovnaký základ, ale tá mocnina, ten exponent je iný. Preto týchto dvoch členov napríklad nemôžem navzájom odčítať. Pozriem sa na toho tretieho člena, tam mám x, čiže základ je rovnaký a je na druhu, čiže exponent je 2, znamená, že týchto dvoch členov ja môžem ščítať. Čiže podčiarknem si, ktorý základ a mocnina je rovnaká a týchto členov ščítam. Táto jednoducho je tam len jediná, takže tá pôjde rovno do výsledku. A počítam vlastne s koeficientami, čiže s číslami, ktoré sa nachádzajú pred tými mocninami. 2 plus 4 je 6, x na druhu. Čo to znamená? Že ja vlastne operujem, ščítujem, odčítam tie čísla, ktoré sa nachádzajú pri tých mocninách, ale základ ani mocnina, čiže exponent sa nemení. Pozor na to. A ešte tu mám toho člena minus 2x na tretiu, lebo ten je tam sám, tá mocnina a základ, takže nemôžem to s ničím tam už ďalej nejak spočítať alebo odčítať. Poďme sa pozrieť na tento príklad. Mám tu 6y, mám tu minus 3, čo je normálne klasické číslo, mám tu plus 2y, čiže vlastne tieto mocniny majú rovnaký základ aj rovnakú mocninu. A ešte tu mám minus 4y na druhu, čiže základ by bol rovnaký, ale mocnina je druhá, tuto je prvá, len prvá sa nepíše. Čiže ja môžem vlastne dať dohromady len týchto dvoch členov, čiže 6 plus 2 je 8y. Číslo je iba jedno a takisto nesmiem zabudnúť aj na tohto člena, ale dohoda je taká, že ja musím, a vlastne musím to opraviť aj tuto, že aby sme mali rovnaké výsledky, lebo výsledok vidíte, že to nie je jedno číslo, ale je tam viac členov a aby sme si vedeli skontrolovať výsledky, dohoda je taká, že to zoradím od najvyššej mocniny a podľa abecedy a nakoniec sa dávajú čísla, čiže toto opravím. Najvyššia mocnina je tam x na tretiu, čiže minus 2x na tretiu plus 6x na druhú. A toto tu, najvyššia mocnina je tam len y podľa abecedy, čiže minus 4y na druhú plus 8y minus 3. A tým pádom máme zjednotené výsledky a vieme si ich spoločne skontrolovať. Poďme sa pozrieť na ďalší príklad. Tu je základom xy, tu je xy, ale tu je druhá mocnina. Tu je xy, čiže týchto dvoch členov môžem ščítať alebo odčítať. Podľa toho, aké majú znamienka, každý člen má znamienko pred sebou, čiže minus 5 plus 6 je 1 krát xy, čiže základ mocnina sa nemení a tento člen ide do výsledku. Ale teda podľa toho, že je tu vyššia mocnina, musím to napísať v tomto poradí podľa tej dohody. Teraz ešte vidíte, že tu som jednotku nedala, lebo jednotka sa môže a nemusí písať. Keď je tam ale dvojka, štvorka a tak ďalej, tak to je jasné, že písať musím. Čiže toto je výsledok. Pozrime sa ešte na posledný príklad. Tu mám základ A, je to na tretiu, pozriem, je tu ešte A na tretiu, nie je. B na druhu. Čiže predtým, ako začnem počítať, ma zaujímajú nie tie čísla, len ten základ a tá mocnina. B na druhu, super, takže tieto dám dohromady. A tu je ešte A na štvrtú, ale tu už A na štvrtú nie je a je tu číslo. Čiže, a už rovno teda začnem tak, aby som to nemusela meniť. Takže 3A na štvrtú. Potom je tam tretia plus 8A na tretiu. Teraz tieto dve môžem dať dohromady, čiže to bude minus 10B na druhu. A ešte je tu to číslo, nesmiem na ňo zabudnúť. Čiže toto je výsledok. No a to by som nebola ja, keby som nemala nejaký zlepšovák. A ten zlepšovák je o jablkách a hruškách. To znamená, poďme si to povedať tým zlepšovákom. X na druhu je jablko. Mám tu dve jablká. Minus x na tretiu nie je jablko, ale to je hruška. Čiže minus 2 hrušky plus 4 a x na druhu je jablko. Aký mám príklad? Mám tu dve jablká,
4 jablká a mínus 2 hrušky. Ja jablká, lebo rovnaké veci môžem ja ščitovať. Áno, rôzne, ja nemôžem ani ščitovať, ani odčitovať. To je ako keby som centy a eurá spočítavala dohromady. Nie. To znamená, 2 jablká plus 4 jablká, 6 jablk, znamená, že stále sú to jablká. Čo robia žiaci chybu? Že tu dajú, že to je x na štvrtú, že spočítajú tie mociny, lenže z jablk budú stále jablká, nebudú z toho napríklad kiwi. Hej? Čiže je to stále 6 jablk. A toto tu, keďže mám len mínus 2 hrušky, tak tie idú do výsledku, lebo ďalšie hrušky tam nemám. Tu sa môžem pozrieť na to, áno? Čo tu mám? Mám tu 6 jablk, teraz y sú jablká. Mám tu číslo minus 3, mám tu plus 2 jablká a mám tu minus 4, toto sú hrušky. Čo som urobila? No jablká som dala dohromady, čiže mám 8 jablk. Hrušky sú len tieto, čiže sú tu. A číslo tam bolo tiež len jediné. Takže buď sa riadím poučkou, alebo tým zlepšovákom o jablkách, hruškách, kivách a ďalšom ovoci podľa toho, koľko máme mocnín, rôznych. A to je všetko.